Ďakujem za úvodné slovo. Je to tak, ako si Jurajko povedal, tiež mám podobný náhľad na to. Keď už teda názov tej dnešnej prednášky je tá hojnosť, tak v prvom rade musím povedať, že každý človek si pod tým myslí alebo má na mysli niečo inšie. Pretože ja už mám 50 rokov a prišiel som na to, že v prvom rade pre mňa hojnosť znamená zdravie. Pre 20-ročných ľudí možno bude táto vec úplne na nižšej priečke, ale ja na to hovorím, že každý si za tú hojnosť môže dosať niečo inšie. Či už to bude teda to zdravie, vychádzajúce vzťahy, slávu, že bude mať rodinu, že bude mať deti, čo je tiež pre niekoho ťažko uskutočiteľný sen, že bude mať dobrého partnera a že bude mať materiálnu hojnosť. Takže tá hojnosť je to také slovíčko, za čo si môžete každý vsadiť hocičo. Ja na to hovorím niečo podobné, čo Jurajko, že teda naozaj, keď človek chce niečo dosiahnuť, tak v prvom rade musí vedieť, čo chce dosiahnuť, musí to zadefinovať a potom musí mať technológie na to, aby za tým šiel. To nastavenie mysle je jedna zo základných vecí, ale ja vždycky do toho rád suniem taký ten psychologicko filozofický až duchovnú otázku, že každý môže dostať iba to, na čo má nárok. To si mnohí ľudia neuvedomujú, navštevujú rôzne kurzy, alebo chcú byť bohatí a tak navštevujú rôzne webináre, semináre, potom niečo vyprodukujú, nejaký produkt, potom si k tomu vytvoria tú svoju stránku, potom zbierajú mailové adresy, potom začnú spamovať do tých ľudí, potom začnú hlásať tie svoje myšlienky a snažia sa, že prerazia túto cestu, lebo tak im to bolo naordinované, alebo niekto ochorie a tak sa rozhodne ísť cestou buď doktorov, alebo liečiteľov. Keď sa rozhodne ísť cestou liečiteľov, tak si napozerá veľa videí, načíta si knižky o tom, ako sa dá udiať zázrak, krvopotne smerodajne tomu verí. A ja na to hovorím, a mohol by som takýchto príkladov hovoriť veľa, a mohol by som to celé zastaviť, že ako náhle ten človek, ten plán duše, toho ducha si na začiatku povedal, že on si nepraje byť v tomto vtelení bohatý materiálne, tak hoci čo budete robiť, tak sa vám to nepodarí. Takže nerad by som vám zobral vietor z plachát, ale je to presne o tom, že je tam nejaký vyšší plán, ktorý ten duch nepozná, kým to není osvietená bytosť, kým to není tak plne vedome žijúca bytosť, že sa môže hnať za rôznymi cieľmi. A to mi potvrdilo množstvo konzultácií, kde si roky lámali zuby a to naozaj už išli na to sústredenie, koncentrovanie s použitím všetkých tých technológií a proste im to nevychádzalo. Tak ja som im na to hovoril, že pravdepodobne bude dobré zmeniť ten plán alebo ten cieľ, lebo takto sa môžu vysiliť a keď sa budú 15 rokov niečo starať, tak skončí akorát tak frustráciou a sklamaním. To platí aj pri vyzdravení, že veľakrát to smeruje k tomu, že človek nakoniec musí umrieť, ale ide o to, čo pred tým umretím a skonom vyčistí, že človek sa nemusí vyliečiť z choroby, ale ide o to, do akej pokory a do akej múdrosti a cez aké etapy prejde. To znamená, ide o to, čo nazbierame za skúsenosti počas toho, kým sa o to pokúsime a čo okolo toho všetko spravíme. Takže možno ste čakali nejaké cieľavedomé hovorenie o tom, ako si treba nastaviť mysel, ako treba pozorovať súperov, trénerov. Aj k tomu sa možno dostanem, ale ja na začiatku hovorím, že treba počítať s každým variantom a že keď sa niečo nedarí, tak pravdepodobne bude musieť človek splniť nejaké podružné a iné plány a potom sa bude možno môcť vrátiť k ozdraveniu tela alebo k hojnosti alebo ku fungujúcemu vzťahu, kedy splní nejak určitý plán duše a bude môcť poprosiť, že chce zmeniť to, čo prečím sa vtelil a že chce zmeniť
že chcel síce žiť ako chudobný, ako myš, ako v asketizme, ale on to teraz mení a už mu to bude dovolené. To znamená, ono sa to tam predsvakne, lebo on dokončí nejakú tehličku, nejakého pochopenia, nejakej múdrosti, nejakej tej skúsenosti, hej? A tým pádom ten niekto hore rozhodne, áno, už sa to môže zmeniť.